Neviete pozdraviť? Dobrý večer, priatelia. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko stoj, slnko neber mi ju, chcem byť s ňou. Čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už pondelok? Piatok, podvečer si zresetujem hlavu. Možno, že tak nájdem aj myšlienku zdravú. Na čo myslí profesorka, keď ide vyvolať k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedá sa A kam by sme ich radi poslali? Čo stojí listok na Mars, $1,000 million. Čo si myslíme o našej triednej pani profesorke? Si kočka a perfektne urobená. A čo si myslí triedna, keď nesie na hodinu triednu knihu? Pred krásnosť. Čo jej povieme, keď nás karhá za dochádzku? Že mi je ľúto. Čo si myslíme, keď prinesieme ospravedlnenku? Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. A kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Je to vo hviezdách. Je to vo hviezdách. Na čo myslíme už na prvej hodine? Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží. A na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Cigaretka na 2 ťahy, krátka, silná ako život. A na našu 10? Mám na teba chuť a stále ťa chcem. Kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Mám na teba chuť aj včera, aj dnes. Telo si pýta a musí jesť. Čo sme si povedali, keď sme stresovali pred tú školou? Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbim. Čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Ulica je krásny dom, vstúpme doň. A čo mi na to? Čo bolí, to prebolí. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Promovaním ževíři, sinus, kosinus, deskriptíva. A čo si o tom myslíme? Kým jdeš sníhaš, tak máš nádej. A ako vidíme našu budúcnosť my? Počkaj, až prídem raz na Ferrari, ako sa moje dievča zatvári. A aká je realita? Nemám auto, nemám motorku. A aký v skutočnosti sme? Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov zhrdzaveli záhadnou hrdzou. Už hľadíme stále pravde priamo na pery. Chce to len neuhnúť od dverí. Už hľadíme stále
tak neskrývaj.